Servus, si na ďalšom videu. Takže po dlhšom čase stredu som nestihal to video spraviť, keďže som bol na tom tetovaní aj stredu aj štvrtok. Takže máme video až dneska. Čiže dneska, ako vidíš, som minus nejakých 0,5%, čo sa týka indexov. Tak sa 500 je nejakých 0,3 mínuse, Nasdaq je v pluse 0,16, keďže ešte technologické spoločnosti hore a Dow Jones minus 0,5. Takže si myslím, že sme na tom celkom fajn. Napriek tomu, že teraz sa 500 na tom lepšie, tak pred tým dní, ktoré som netočil, tak my sme boli na tom lepšie. Takže som veľmi spokojný. Vidíš, mi zmizli dividendy, keďže som nakupoval za tie dividendy, očakávaný nákup. Ale už to mám zase nazbieraných nejakých 14 dolárov, keďže prišli dneska dividendy z Očka napríklad a ešte z nejakých spoločností. Dneska máme 14. takže vidíš, že prišiel Pfizer a Očko dividendy. Takže to mi spravilo vlastne tých 14 nejakých, teda no 14 dolárov nejakých. Čo sa týka našej skupinky, tak nás 371, bolo nás 372, ale jeden odišiel po troch dňoch, taký ten Talian, ktorý prišiel, takže je nás 371, takže môžeme to nazvať takým novým maximum. 1 760 000, takže takisto sme sa vlastne dostali naspäť na tých 1 760 000, ktoré boli predtým, potom to kleslo nám 1,71 a sme teda naspäť na 1,76, takže ideme smerom dopredu, čo ma veľmi teší. Čo sa týka teda portfólia, tak hovorím, že sme na tom výborne. Dneska ešte teda najväčší movery bol Adobe, keďže mali dobré výsledky kvartálne, plus teda Netflix, Nvidia a Accenture. A najhoršie dneska bol teda európske spoločnosti naše, Continental, Valeo, potom UAL, Altria a Vernona. Altria bola preto dole, lebo dneska je ex-dividend date na dividendy k Altrii, takže o toto aj vlastne pokleslo, takže tam nič vážneho sa nedieje. No a poďme teda na tý, čo som nakúpil, tak som nakúpil, ako som spomínal, ten Mekáč, keďže bol za dobrú cenu, sa mi zdala tá cena primeraná, ten pád tam je taký, ktorý tam vlastne nebýva často, takže som prikúpil za 300. Čiže vidíš, tu je tá nová pozícia, 280 eur to je nejakých a som v mínuse 1 euro zatiaľ 0,36%, takže budujeme vlastne ďalšiu dlhodobú pozíciu vlastne Mekáči, čo ma takisto veľmi teší. Graf sme videli, čo sa týka analytikov, tak tvrdí, že pôjde hore o 22% na 308 dolárov. Hedžové fondy tam redukovali o 421 tisíc podielov, najväčší držiteľ tam je tam Ray Dalio, redukovalo 10% na nejakých 343 miliónov. Barry Dargan pridával 41% na nejakých 133 miliónov a Bruce Gordon redukovalo 5,8% na nejakých 128 miliónov. Takže to je, čo sa týka nákupu. Ďalšie ohlasované dividendy máme z Medtronicu, ktorý dokonca teda dividendu zvýšil, aj keď teda len o 1,4%, ale aj tak výborné, pretože takisto mali nejaké teda horšie obdobie, ako vidíš, že z toho maxima z nejakých 133 sme teraz na 80. Ohlasovali teda 0,70 za kus, predtým bolo 0,69, to znamená, že zvýšenie o 1 cent a je to nejakých 1,4%. Ex-dividend day 28. jún, výplatný je 12. júl a ročná dividenda je tam nejakých 3,26% momentálne. Teda čo sa týka mojej pozície, tak ja som v mínuse 19%, nejakých 72 eur, ale trošku to redukujú dividendy, 3,73, 3,19, 7,37, 4,45 a 2,75. Takisto to je teda kandidát vlastne na prikupovanie, aj si ho tam hneď dáme, keďže je v poklese, takže budem zohľadnovať pri ďalších nákupoch. Čo sa týka analytikov, tak nejaké analýzy tu nemáme bohužiaľ, takže k tomu si nepovieme. Ďalej, ďalšia spoločnosť je Next Era Energy, ktorá teda nám krásne vystúpala a na tej novej pozícii som v pluse už nejakých 20%, čo znamená nejakých 56 eur skoro plus 3,85 dividendy. Pretože z toho poklesu, kde som to kúpil tu, tak vidíš, že to krásne vyrástlo naspäť a je to zhruba na tej istej línii, kde to bolo. Takže myslím si, že výborný nákup a že sme zachytili vlastne ten rast. Ohlasovali teda 0,515 za kus kvartálne, čo znamená ročne nejakých 2,73%. Ex-dividend day tam bol 31. máj a dividenda je výplatná 17. júna, čiže zajtra. Nie zajtra, dneska je 14. 17. bude vyplatená dividenda. Čo sa týka teda analytikov, tak tvrdia, že pôjde hore ešte o nejaké 4% na 75,88.
čo sa týka hedžových fondov, tak redukovali až o 5,4 milióna. Najväčší držiteľ tam je Felipe Zauty, ktorý redukoval o 1,6% na nejakých 240 miliónov. Philippe Lafond pridával 44% na 50 miliónov a Stephen z Blackstone redukoval 0,89% na nejakých 48 miliónov. Takže toľko k Next Era Energy. Ďalšia spoločnosť, ktorá ohlasovala dividendu, je Merck. 77 centov za kus kvartálne, takisto ako v predošlom kvartáli. Dividenda je tam ročná nejakých 2,44%. Ex-dividend date je tam 17. jún, výplatný je 8. júl. Graf je takto, takže na nových maximách, takže veľmi spokojný som s touto pozíciou. Som v pluse nejakých 61%, 172 eur plus veľké dividendy, 7,18, 6,84, 13,15 a 7,55, takže celkom veľká nálož je tam aj čo sa týka dividend. Analytici tvrdia, že pôjde hore na nejakých 140 dolárov, čiže o 8,9% ešte hore. Hedžové fondy prikupovali 490 tisíc podielov. Najväčší držiteľ je tam Ken Fisher, ktorý pridával 2,24% na 1,8 miliardy. Ray Dalio pridával takisto 6,8% na 275 miliónov a Jacob Mitchell redukoval 13% na nejakých 249 miliónov. No a ešte si ukážeme vlastne Deera. Ohlasoval teda 1,47 za kus kvartálne, čo znamená ročne nejakých 1,61%. Ex-dividend date je tam 28. jún a výplatný bude 8. augusta. Čo sa týka pozície, tak som spokojný, 42% profit, nejakých 118 eur, plus dividendy, teda 84 centov, 3 eur, 4,14 a 4,41, takže takisto som veľmi spokojný s výkonnosťou. Drží sa to teraz vlastne tak, že to ide kvázi do strany, ale zase po tom veľkom raste, ktorý tam bol, tak nemôže to rásť stále a donekonečna. Ale čo sa týka analytikov, tak tvrdia, že pôjde ešte hore o nejakých 10% na 417 dolárov. Hedžové fondy redukovali o 1,2 milióna podielov, vidí, že tí najväčší ale nerobili zmeny alebo prekopovali. Bill Gates tam má teda najväčšiu pozíciu, nerobili žiadne zmeny, 1,4 miliardy. Ken Fisher prikupoval 12% na nejakých 682 miliónov a Helen Watson pridával 0,01% na nejakých 469 miliónov. Takže toľko, čo sa týka ohlasovaných dividend. Takže celkovo, keď to zhrniem, máme nákup na mekáči, ktorý vlastne budeme držať dlhodobo a budujeme dlhodobo teda väčšiu pozíciu v mekáči, keďže sme chceli využiť ten pokles, ktorý si myslím, že sme využili úplne super, takisto, ako sme ho využili pri tej Next Era Energy a aj Dominion Energy sme vlastne tak kupovali. V poklese tam je teda zarobených tiež 22%, nejakých 61 eur, ešte viac ako pri Next Era Energy, pretože tam to bolo úplne vyklesané, tuto na spodu. Tam sme to prikúpili a teraz vidíš, že stojí nejakých 50 dolárov, z tých 40 sa to vyšplhalo a myslím si, že takisto to bude do budúcna dlhodobo, takisto, že to bude dlhodobo rásť. Čiže toľko k nákupu, toľko k ohlasovaným dividendám. Takže to je v tomto videu všetko. Napredujeme neskutočným tempom, či už skupina, alebo celkovo aj portfólio. Takže veľmi som spokojný. Momentálne som teda v pluse nejakých 15 300 plus dividendy nazbierané, takže už budeme pomaly atakovať 20 000 profit, čo je skvelé. A dneska nám teda pomohol aj kurz, keďže euro teda oslabilo voči doláru o nejakých 0,4%, čo už teda dlho nebolo na 1,06, bolo to nejakých 1,08 až 1,09, takže trošku nám to pomohlo a redukuje vlastne tú stratu, ktorú sme dneska mali, takže sa zdržím stále okolo tých 59 tisíc, čo je takisto, si myslím, že skvelé. Takže ďakujem pekne za vašu pozornosť, za to, že sledujete videá. Niektorí, čo ste sa pýtali na to tetovanie, aby som ho ukázal, tak ak ma sledujete na Instagrame, tak tam bol v príbehu to tetovanie, aj teda proces toho, jak to začínalo a ako to pokračovalo, a za nejaké 12 dní bude mať ďalšie termíny 2, takže zase ešte to dokončíme vlastne celkovo, ten rukáv, takže teším sa z toho veľmi a úplne ma to namotivovalo zase do ďalšej práce, keďže mi to dalo veľkú radosť do života a proste som si spravil radosť, ktorú som už dlho chcel. Ja som to plánoval, ten rukáv, už aj 3-4 roky, len nevedel som, čo si tam presne dám a nechal som si to uležať v hlave a myslím si, že akože, nie, že myslím si, som proste nadšený z toho, čo som si vybral a som veľmi spokojný s tým, takže ak ste videli na Instači, tak kľudne mi dajte do komentárov, či sa vám to páčilo a to je všetko, borci a dievčatá, prajem vám krásny zvyšok večera a krásny víkend, oddychujte a počujeme sa v pondelok v ďalšom videu. Ďakujem a nazdar.